V kostole chodil ministrant so zvončekom. Neviem, či vy luteráni také máte, ale so zvončekom takým pomedzi ľudí. A tak má bicykli, že cingling, cingling? To nie, to sa len volalo zvonček a to bolo no, také vrecúško. To zvoní, keď tam cinknú peniažky. Je, také tá, vrecúško to je tá sieťka, na palici je na motýle, a do toho sa hádžu no, drobné. No a chodil tento ministrant s týmto zvončekom vyberať a na ďalšiu nedelu pán farár v kázni povedal: ľudia, tohto minulý týždeň sa nám uzbieralo tam viacej gombičiek ako obyčajne. Obyčajne a gazdina má už ruky dopichané, čo to furt prišíva. Dávajte radšej menej a krajšie. Vidíš, aký ste vy katolíci lakomi? To sa nám evanjelikom my hádžeme. Vôbec nemáte zvonček. Nie, tak my máme tam tie šporkasky také. Pobijeme sa potom, Olga. No, a ja si myslím ale, že to volanie potom, aby cirkev konečne niečo robila, jo, no. Máme isté historické skúsenosti. Ja by som neprovokoval. Lebo stačí nám v parlamente jedna záborská, nech radšej cirkev len vyberá, hej? Radšej takto. A podľa mňa, keď akože pán Boh naozaj, ako hovorí ten pán farár, že pán Boh miluje tých, ktorí dávajú s radosťou a z celého srdca, pokiaľ pán Boh naozaj má rád darcov, tak by mohol zvýšiť platy. No. Tiež by ťa vypočul. Tiež by ťa vypočul. Ale pozrite sa, ja si myslím, že, to, že je to dobré. Ja teraz som niekde čítal, že po tej pandémii ešte viac ľudí začalo chodiť do kostola na bohoslúžby. Ono trošku súvisí s tým, že sú to služby, ktoré najmenej zdraželi. Hej? Akože, čiže to je treba takto brať. Ale problém je ten, že naozaj ľudia málo dávajú. Ja sa pamätám, môj detko raz sa tak išli s mojou starou mamou z kostola a stará mama tak frflala, že to je taká omša dneska. Ani tá kázeň za veľa nestála. Aj ten zbor tak spieval, tak akej sa im nechcelo a toto. A môj detko mi pozrel, hovorí, a čo by si nechcela za tých 5 korún, čo si im tam hodila? Čiže je to tak, že čo no, dáš, to dostaneš. Čo, takže... Ja zase nerozumiem, že prečo napríklad cirkvi prekáža, že niekto chce pracovať počas nedele alebo sviatkov. Mne napríklad vôbec neprekáža, že oni nepracujú vôbec.